Na Mestskom úrade vo Svidníku sa konalo stretnutie riaditeľov základných škôl pôsobiacich v meste Svidník s členom výboru pre národnostné menšiny Rady vlády Slovenskej republiky, zastupujúcim rusínsku národnostnú menšinu Janom Kaliňákom a Milošom Strončekom, predsedom okresnej organizácie Rusínskej obrody vo Svidníku. Nechybal ani primátor mesta, ktorý v úvode privítal všetkých prítomných. Na stretnutí sa rokovalo o vytvorení čo najvhodnejších podmienok na to, aby čím viac rodičov školopovinných rusínsky hovoriacich žiakov pri zápise detí do prvého ročníka už v nasledujúcom školskom roku malo sprístupnené informácie o možnostiach výučby rusínskeho materinského jazyka vo všetkých základných školách na území mesta. Možnosť výučby rusínskeho jazyka na školách sa stretáva s viacerými problémami. Перше, školský vyučovací systém v školách musíme s rodičami vyšidovať. Učiteľi v školkách materských nemáme vychovaných, pretože nemáme rozbihnutý stredný stupeň pre materské školy. Nemáme vysokoškolské výuku, kde bude učiť časite rusínsky jazyk, ale toto absolventi, ktorí skončia rusínsky jazyk, išli s dajakou aprobáciou, nejdú učiť rusínsky jazyk, ale idú inde tratečana. A tu je problém. Nie je učiteľ. Učiteľ musí v škole mať metodiku výuky, musí mať učebnici. Toto učebnici ktoské musí vytvoriť. Tvoria ich ukrajinčináre, ruštináre. My zakladáme sobie na tým, že náš jazyk je samostatný, nie sme závislí, nie sme nejaká vetva nejakého ukrajinského národa alebo ruského národa. My sme samostatné, aj tak zákon je daný v Slovenskej republike, že Rusíni sú Rusíni, niekto inší nás nemôže nahraďovať, ani našu kultúru, máme i svoje kultúrne dedičstvo. K tomu, aby sa mohol rusínsky jazyk vyučovať na školách, je potrebné ho uplatňovať už v materských školách. Od mala, že by zvykali sobi a potom nejak v materskej školy bude vedený k tomu. Oni učiteľe debatujú po rusínsky, len pokiaľ škola nie je evidovaná s rusínskym vyučovacím jazykom, príde inšpektor a oni môžu dostať pokutu za to, že vyšidujú iným jazykom, jak je povoleno slovenskom. Takže toto treba, takisto bude asi po právnej stránke riešiť. Riaditelia zastupujúci jednotlivé školy v meste informovali o súčasnom stave uplatňovania práva rusínskej národnostnej menšiny na vyučovanie materinského rusínskeho jazyka v základných školách vo Svidníku a taktiež o záujme rodičov, aby ich deti rusínsky jazyk navštevovali. Toho času sa vyučba rusínskeho jazyka na školách prezentuje najčastejšie formou krúžkov. V našej škole v tomto školskom roku prebiehali hodiny rusínskeho jazyka tak, že sme boli zapojení do programu Kolisočka. Pani vychovateľka Gocová mala 16 žiakov, ktorým sa snažila priblížiť ten náš materinský jazyk formou básničiek, pesničiek a samozrejme tej azbuky. Deti sa poprvýkrát zoznámili s písmenkami, teda s novými písmenami, s novými slovíčkami, tvorili vety, krásne recitovali básničky, rozprávali obsahy a bolo to veľmi zaujímavé. Okrem toho samozrejme si spievali rusínske pesničky, tancovali. Ja verím, že to bol základ rusínskeho jazyka u nás na našej škole a predpokladám, že tie deti, ktoré začali, budú pokračovať aj naďalej v tom rusínskom jazyku a verím, že aspoň ten krúžok tých 16 žiakov bude pokračovať aj ďalej, aby sme tak postupne došli k tomu, že možno snáď v ďalšom školskom roku budeme vyučovať aj rusínsky jazyk ako vyučovaciu hodinu. Zo Svidníka Rozália Fuzeriová. Folklórny súbor Šiňava pôsobí v Snie takmer 17 rokov. V kultúrnom programe pripomenul staré zvyky a tradície našich predkov od adventu do troch kráľov. Svojmu programu prispôsobili scénu, tradičný odev i slovo v sotáckom náreči. Na pódiu sa pripravoval vianočný stôl, od domu k domu chodili koľadníci, priadlo sa, vyšívalo, páralo perie. Na Ondreja sa lialo olovo, dievčatá si počítali laty v plote, z dvorov mizli vozy. Šiňavákom sa podarilo dokonale vtiahnuť divákov do života našich predkov. Bolo to pekné, to staré zvyky, aby sa na to nezabudlo. A priatky, kolovratky, ešte ja som toto zažila. Jak dievča. To liatie železa. To bolo pekné. To som poznala len z rozprávania mojej starej mamy. Čas práce si naši starí rodičia a prarodičia spríjemňovali spevom a tancom. Z kinosály Sninského kultúrneho domu odchádzali hrdí rodičia i nadšení diváci plní obdivu a vďačnosti. Ako tie maličké deti vedeli krásne sa zorientovať v tom tanci a šikovnosť nôh
tých dospelých, no akože tých väčších kategórií. Bolo to úžasné, no. Bola tam aj moja dcera. Bola skvelá. V súčasnosti súbor navštevuje viac ako 100 detí. Mnohí tu prežili svoje detstvo či mladosť. Aj keď sa rozbehli do sveta za školou či prácou, vedia, že sa majú kam vrátiť. Naučila ma veľa, no. Rozhodovať sa v živote, čo je správne. To asi to najviac. Pre mňa Šeňava znamená úplne, dá sa povedať, že všetko. Veľa ma podporuje vo všetkom. Okrem toho, že sa dá aj tancovať, sme veľmi dobrý kolektív. Taktiež máme množstvo priateľstiev, chodíme po viacerých vystúpeniach alebo po zájazdoch a tam sa mnohému priučíme. Na prvé je drsná rozcvička, potom si prechádzame charakter tancov a nakoniec robíme tie choreografie. Súbor vedú manželia Lojanovci, venujú mu všetok svoj voľný čas a energiu. Naša Šiňava je hlavne o zachovávaní tradícií, piesní, tancov, zvykov, všetko, čo patrí ku kultúre. Toto je odmena na vystúpení. A vlastne aj keď tie deti prídu už potom na konci, keď to dobre dopadne, stiskajú všetko. Za dlhé roky tvrdej práce sa im podarilo vyformovať folklórny súbor, ktorý je hrdý nielen na svoje úspechy či krásne kroje, ktoré si sami pripravujú a šijú, ale i na dobré vzťahy. Naši vedúci sú úžasní. Nie je to len o tancovaní, je to aj o priateľstve, o známostiach, o budovaní nejakého vzťahu možno. Vedúci, to je taký náš ocko, no. Nás upozorní, na nás aj pokričí, ale a z druhej strany je to aj náš kamarát, akože s nami porozpráva a vie sa s nami aj zabaviť. V závere koncertu sa vinčovalo do nového roka. Účinkujúci na pódiu si vychutnávali burlivý potlesk divákov. Program, pod prípravu ktorého sa podpísali manželia Lojanovci a Stanislava Šiškanová, umelecká vedúca, mal aj tentokrát úspech. Zo Sniny Iveta Buraľová. Sa uskutočnilo podujatie pod názvom Kopnite si do Fica. Komenčania tak mohli zažiť netradičný futbalový zápas, v ktorom si zahral aj predseda vlády. Premiérovi nechýba zmysel pre humor, čoho dôkazom je podujatie s netradičným názvom Kopnite si do Fica. Predseda vlády spolu s podpredsedom Robertom Kaliňákom si na základnej škole SMP zakopali do lopty spolu s bývalými reprezentantmi Slovenska vo futbale a juniormi z Humenného. Po 40 minútach bol stav vyrovnaný, o výsledku rozhodli priame kopy. Mužstvo na čele s premiérom napokon zvíťazilo 5-4. Ja neviem, odkiaľ títo chlapci prišli, hrali vynikajúci futbal, to musím naozaj povedať, boli veľmi rýchli a predsa len vo veku, keď sa už blížim k 50-ke, je ťažko sa naháňať s 18-ročnými chalami. Napriek tomu, že v názve tohto stretnutia je napísané, že si môžu kopnúť do mňa, nestalo sa tak. Aj starí páni sú radi, že sa môžu trošku ponaháňať po ihrisku. Dobrý, kvalitný futbal, dobre som si zatrénoval. A pripravovali ste sa nejako na toto podujatie? Ja sa snažím športovať každý deň. Aj dnes ráno som mal možnosť v Košicách si trošku zabehať okolo rieky. Výborne, super, bol fantastický. Nič nám nedaroval. Dlho sme si mysleli, že tu necháme všetky body. Nakoniec si berieme všetky, ale to len podľa mňa čisto z ich ohľadu plnosti prestali v závere hrať, aby sa ten výsledok zlepšil v náš prospech, ale napriek tomu sme všetci unavení, spotení tak, ako to má byť, takže dobre podujatie, pekné. Myslím, že sme ich troška potrapili a ukázali, že aj mladí chlapci vedia hrať proti reprezentantom bývalým. Hej, myslím, že premiér bol asi s našim ministrom boli asi najlepšími hráčmi, čo sa týka celého zápasu. No a myslím, že výsledok stal za to. Dali sme si záležať na to, aby sme ich trošku potrapili a sme radi, že nemali to také jednoduché, jak to možno vyzeralo po tej výsledku. No, veľmi ťažkí, chlapci to vedia, sú asi aj trošku mladší, takže nečakal som to také ťažké a po tých 6 hodinách stravených v aute som strašne unavený. Návštevu Horného Zemplína využil premiér aj na stretnutie so zástupcami firmy Andritz. V tomto roku by sa firma mala rozšíriť o 130 zamestnancov. Nové pracovné miesta vzniknú v Humennom a v Spišskej Novej Vsi. My hovoríme skutočne o vytvorení nových 130 pracovných miest v Humennom a Spišskej, väčšinou teda v Humennom, a o investícii zhruba 8 miliónov eur do nových technológií plus presun niektorých ďalších technológií. Takže zatiaľ pre tento jeden špecifický projekt hovoríme o umiestnení technológií do existujúcich hál. Automaticky, keď investor ponúkne investíciu a rozšírenie výroby, tak sa spustí mechanizmus a tento mechanizmus
vám vytvorí nejakú štruktúru ponuky, ktorú môžeme okamžite takéto spoločnosti ponúknuť. Preberiem so zainteresovanými ministrami túto štruktúru ponuky, teda tie stimuly, ktoré momentálne môžeme dať, aby sme tejto spoločnosti dali šancu súperiť s inými zahraničnými spoločnosťami o tieto investície. Odišlo stade veľa firiem a o veľa pracovných miest sme prišli, takže naozaj to bude dobrá správa pre Humenné, ak vláda podá ten krok naviac, ako je to bežné, a vzniknú tu nové pracovné miesta, rovnako aj v Spišskej Novej Vsi, lebo vieme, že práve tieto regióny sú najviac skúšané nezamestnanosťou. Firma Andrit zamestnáva na východe 340 zamestnancov v strojárskom priemysle. Po novom by zamestnávala 470 ľudí. 75% z novovytvorených pracovných miest by vzniklo práve v Humennom. Pre televíziu Zemplín, Anna Činčárová. Najvyšším ocenením, ktoré môže mesto udeliť, je cena mesta. Tá tohtoročná bola vo Svidníku odovzdávaná v rámci slávnostnej akadémie pri príležitosti oslav oslobodenia mesta. Z rúk predsedu Komisie mestského zastupiteľstva pre udeľovanie cien mesta Andreja Tyča a primátora mesta Svidník Jána Holodňáka bola udelená pánovi Jánovi Jurčišinovi, ktorý bol priamym účastníkom oslobodzovacích bojov, na ktoré si i po 69 rokoch veľmi dobre spomína. Na oslobodenie Svidníku nemám dobré spomienky. Bola to hrozná vojna. Nemecká obrana bola za Ondavom. Tu po ľavej strane tam bol mlyn. Oni boli tam zakopaní tí Nemci. My sme mali kanon pri starej pošte. Nemecká hľadka išla po hlavnej ceste. Jak je pošta a je odevné zavody, tu boli rodinné domky v Svidničanoch. Tu boli naši vojaci. Všetko a tá hľadka, jak išla, by ich zastavil a hodil granátom. Oni začali utekať a jak granát vybuchnul, tak všetko vojsko vyletelo na toto a začali streľať a tedy sa pohla nemecká obrana na ústup. Počas svojho života získal pán Jurčišin ako vojnový veterán množstvo ocenení. Jak vidíte, mimo tých troch, to je všetko ruské, aj dve ukrajinské. Od ministra obrany mám dve vyznamenania, české mám dve, aj polské mám. Najzatnejšie mám Milana Rastislava Štefanika. Mám prvého stupňa a druhého. Toto je vyznamenania za vernosť od bojovej činnosti. I napriek tomu, že je pán Jurčišin držiteľom množstva ocenení, cena mesta Svidník ho nesmierne potešila. Primátor mesta dal návrh mestskému zastupiteľstvu ako poslancom, aby schválili ten jeho návrh. Jednoznačne schválili všetky poslanci. Vyšli mi aj slzy z očí. I z radosti, i z takého pocitu, že kto si zamýšľal, že treba človeka odmeniť po 69 rokov, ktorý oslobodzoval Svidník. Ja som mal to šťastie, že s pánom Jurčišinom sa už poznám dlhé roky. Je to výnimočný človek, je to veľmi charakterný, čestný a dobrý pán, ktorý oslobodzoval alebo zúčastnil sa oslobodzovacích bojov a už je jeden z mála ľudí, ktorí bojovali v druhej svetovej vojny, prakticky zo žijúcich veteránov. Ja už poznám len jeho a tá cena mesta bola na znak, a aby sme mu vzdali hold a úctu za všetko, čo vo svojom živote dokázal a hlavne, že sa zapojil do oslobodzovacích bojov a priniesol slobodu takisto do nášho regiónu. Ale pán Jurčišin je aj veľmi aktívny v Slovenskom zväze protifašistických bojovníkov, kde dlhé roky pôsobí a svojím osobným príkladom, svojou morálkou a charizmou je vzorom pre iných, vzorom pre mladých. Zo Svidníka Rozália Fuzeriová. Do Trebišova zavítal známy klavírny virtuóz Richard Rikon, ktorý spoločne s talentovanými žiakmi základnej umeleckej školy odohral dvojhodinový koncert. V preplnenej sále Mestského kultúrneho strediska vystúpilo so známym umelcom 23 vybraných žiakov. Poctivo pripravovaný a netrpezlivo očakávaný koncert bol pestro ladený, keďže okrem hudobných nástrojov zaznel aj spev v kombinácii s tanečným umením.
Hlavná myšlienka spoločného koncertu spočíva v rozšírení umeleckého obzoru samotných žiakov základnej umeleckej školy, ale aj v inšpirácii týchto talentov novým rozmerom vnímania hudby a mnohorakostí jej interpretácie. Je dôležité, aby deti hudbu nielen počuli a cítili, ale ju aj videli svojim srdcom. Nadané deti s obrovskou radosťou prežívali neopakovateľnú skúsenosť vystupovať na jednom pódiu s umelcom svetového mena. Ešte som v živote nevidela, kto by tak improvizoval, z ničoho nič, počul skladbu, zahral. Vlastne to bolo neuveriteľné. Som mala husiu kožu. Jeho hra na klavír je obdivuhodná. Trošku som sa bál, že sa pomýlim, ale akože som sa tešil, že hrajem s ním, s takým slavným klavíristom. Mňa zapálilo k tomu, že aby som to poobedie aj pred vlastne tým koncertom viac trošku zvyčil. Žiaci si pod vedením svojich učiteľov vopred zvolili skladby, ktoré zahrali na koncerte. Uznávaný klavírista Richard Drikon pripravil pre každého účinkujúceho žiaka aranžmán, ktorý s ním osobne nacvičil deň pred koncertom. On je úžasný muzikant, on má obrovskú techniku a vlastne vie ako na vec, čiže tým žiakom pri tých nedostatkoch technických, ktoré nedokázali zvládnuť vlastnými rukami, on im radil, ako postaviť prsty, ako postaviť ruku, čo robiť s telom, aby sa to podarilo. Pre nás to bol vlastne taký pre učiteľov taký metodický deň, no a pre žiakov úžasná motivácia, pretože ho obdivujú, aplikovali v podstate všetko, čo sa im snažil za ten deň včerajší naliať. Ten nácvik prebiehal vlastne 12 hodín v kuse. Moderátorom koncertného večera bol Karol Farkašovský. Richarda všetci poznali z televíznej súťaže. Myslím si, že je to umelec naozaj veľkého formátu, ktorý môže tým deťom dať toho veľa z tej profesionality a z virtuozity. A navyše on to s deťmi vie. V živote populárneho virtuóza sa hudobné nadanie prejavilo už v jeho 4 rokoch. Aj on mal svoje idoly, ktoré ho inšpirovali. V Trebišove bol poprvýkrát, vyzdvihol prácu pedagógov a žiakom odkázal, že mať talent je Boží dar, ale potrebné a dôležité je veľa cvičiť. Neskutočne sa mi páčilo, ako ma prijali. V každej skladbe sa snažím urobiť svoj vlastný rukopis. Lebo to, že máte idoly, že sa necháte niekým inšpirovať, to je síce veľmi pekné, veľmi dobré, ale potrebujete mať aj svoj určitý rukopis, svoj štýl. A to má málo kto. Ale keď to človek nájde, tak je to geniálne. Jedinečná možnosť žiakov vystúpiť na pódiu so svetoznámym umelcom ich inšpirovala v ďalšom rozvoji svojho talentu. Z Trebišova Martina Kužmová.